integrovať, ak chcete. A teraz počujete susedov hore. Asi nejaké deti tam behajú, takže sa ospravedlňujem za tieto zvuky, ale nič s tým neurobím. No a ja si asi dám vlasy aspoň do gumičky. A to by som tu najprv nejako musela mať. A tu je. Ja si ich aspoň takto sopniem.
10 light beige. Alebo neviem, ako sa to číta. No. Tu by sme mali
ešte si na rovnaké miesto dám trošičku lícenky. Ale keďže ja mám červené líce dosť, tak len fakt symbolicky. Tak, dobre. A ešte si dám som naniesla, tak si trošku dám aj na takto na nos. Ale tiež len trošku, fakt. Tak. Trošku to prstami rozmažem. A teraz vyzerám úplne ako opalená v lete, proste. Keď ja sa zaostrím, tak to trošku bližšie. Prišiel na rad highlighter. A v tejto paletke, čo som ukazovala, sú tiež highlightery nejaké. Ale priznám sa, že s nimi nemám až takú skúsenosť, lebo väčšinou používam tento od Trendy Dab. Taký pudrový. Ale vyskúšam dnes tento z tej Revolution paletky. Takže dám si takto na špičku nosa. Si musím prať vlasy, lebo už mi úplne padá tá kostička.
začiatok obočia, aby nebol taký ostrý, ale aby bol taký trošku prirodzenejší. Tak, toto je taktiež úplne studený, tmavý odtieň. Približne, alebo ani nie približne, povedala by som, že to je úplne rovnaký odtieň, ako mám vlasy. Akurát, že ako vidím v kamere, tak by sme mali. Teraz si nanesiem Catrice spieliočný tieň na celé viečko. Zoberiem štetec na blendovanie, on má taký, ako by som to povedala, tie štetinky sú také dlhšie. Takže teraz robím krúživé pohyby a snažím sa to trošku rozblendovať alebo rozmazať, aby tie prechody farieb neboli
najväčší efekt by bol, keby mám umelé riasy, ale to nemám. Jediné, ktoré mám, tak tie som mala v jednom videu, extrémna relaxácia 2, myslím. A neviem, nemám s tým skúsenosti a popravde sa mi to ani nejak veľmi na mne nepáčilo. Neviem, cítila som sa tak, ale možno som mala len nejaké zlé, neviem, ale s tými, čo som mala, tak som, veľmi sa mi to nepáčilo až tak. Teraz by sme mohli spraviť pery a ja rozmýšľam, že kde mám teraz ceruzku na pery. Dnes, keď som vysávala, tak bola na zemi. Som si, že väčšina dievčat alebo žien, ktoré natáčajú tieto tutoriály v tejto dobe, tak ja neviem, či je to nejaký trend alebo tak, ale keď majú takto pekne vykrojené pery, tak oni si to vlastne tak spoja a to vykrojenie vlastne už není potom vidno, že ako keby bol trend si tie pery dokresliť takto rovno a samozrejme aj zväčšiť. Ale mne osobne sa to veľmi nepáči. Mne sa práve že páči takéto vykrojenie. Bo nie každý to má. Niekto má tie pery také bez vykrojenia, ale mne sa to práve že páči. A ja si to rada tak zvýrazním. Namiesto toho, aby som to nejako skrýla. Takže si obtiahnem trošku spodnú peru normálne. Toto srdiečko tiež normálne, ale tu na boku si možno trošičku pridám, pretože tu na konci hlavne si trošičku pridám, aby to bolo také lepšie. Takže začnem tou vrchnou perou. Tak. Dobre, a použijem môj obľúbený rúž. Kde je? Tu je. Je to od Essence. Od Tieň. This is me 14. Ale aby to mal taký jemnejší efekt, tak si ho nanesiem štetcom. Takýmto nejakým tenkým. Je to takýto rúž. Takáto farba sa mi veľmi páči. On už mi spadol taký polorozbitý, ale ešte som nenašla takýto pekný rúž takýmto tieňom. A nanesiem si ho najmä takto v stredu pier. Nekopírujem tú kontúru pier, aby to bolo také prirodzenejšie. Tak. Dobre. Rozmýšľam, čo som zabudla, ale však tuším nič. Asi by to malo byť všetko. Za normálnych okolností by som si dala ešte ten fixačný sprej, ale už ho nemám. Alebo to práce do